Takzvaný park seniorov sa vybudoval vďaka grantovým i mestským peniazom. Z programu cezhraničnej spolupráce išlo naň 12 500 eur a z mestskej pokladne vyše 11 000 eur. Polkruhová tribúna je pritom investičnou časťou väčšieho projektu slovensko-polských kuriérskych chodníčkov, ktorý sa naštartoval už v apríli tohto roku. V podstate vecné ukončenie projektu je síce 28. februára, ale výsledky projektu v trvalej udržateľnosti budú mať formu takú v podstate tých tradičných vystúpení, ako sú napríklad jarné hudobné variácie mladých umelcov, ktoré budú určené práve pre seniorov. Potom to budú jesenné literárno-hudobné kultúrne vystúpenia, ktoré sa budú konať v tomto parku. A potom samozrejme to už bude to letné a zimné Nordic Walkingové putovanie. Zmyslom snaženia je pritom zblížiť mladú i staršiu generáciu. Presne tak, ako tomu bolo na slávnostnom otvorení pódia v predvečer Sviatku svätého Mikuláša. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste dnes tu práve vy boli pri tomto otvorení tohto parku a želám mu veľa úspešných koncertných podujatí, aby slúžilo hlavne pre všetkých občanov tohto mesta. Ja som rád, že takéto čosi sa v Ľubovni vybudovalo, a viac to oceňujem, že my sa o ten park staráme a pomenovali ho ako park seniorov. Je to krásne. Aspoň voláčo po senioroch tu máme. Je to príjemne. My sme mali tu aj dozor na tom, čo sme pratali, seniory. Tu všetko sme čistili na jar aj tak, a teraz to pekne urobili. Budete tu chodiť pravidelne na nejaké kultúrne vystúpenie? No určite, aj s vnúčatami. Už bolo na čase také dačo urobiť. Bo toto nem sa robilo na pešej zóne a to tam slabá kapacita. Otvorenia parku sa zúčastnili aj partneri z Pivničnej z miestneho ošrodku kultúry. Tí sa už pár mesiacov stretávajú na slovenskej i poľskej strane spolu s historikmi a tiež turistami, ktorí vyznačili takmer 40 kilometrov turistických trás v regióne. Tie kedysi ako známe kuriérske chodníčky v ilegálnom odboji počas vojny zohrali veľkú úlohu. V rámci projektu sa uskutočnili semináre. Jeden seminár sa uskutočnil v Litmanovej, išlo dvojdňové semináre a taktiež jeden seminár v Starej Ľubovni, v rámci ktorého sme sa už v podstate na ten druhý deň aj vybrali na vyznačené kuriérske chodníčky. Išlo o tri trasy. Jedna trasa, ktorá vedie zo Starej Ľubovne na Mníšek nad Popradom, druhá trasa Stará Ľubovňa-Litmanová a spojnica týchto dvoch tras, ktorá vedie cez Doštenu. Gro aktivít majú manažeri projektu už za sebou. Začiatkom budúceho roka čaká zúčastnené strany veľká dvojňová konferencia, kde budú predstavené výsledky takmer ročnej práce spolu s dokumentárnym filmom, mapou a informačnou brožúrou.